dobrý večer. Chcel by som vám predstaviť týchto troch fešákov. Marián Lašák, Roman Ficek a Peťo Jakubík. Dali sme si také troška, aby ste nás lepšie rozpoznali. Vznikli sme v 2006 a venujeme sa produktovému dizajnu. Vlastne v následovných slajdoch to uvidíte. Marián, ide ešte tvoje. No, tak toto je obrázok číslo 1. Sú to stolčeky, klasické drevené stolčeky, ktoré pomaly vymizajú z našich domácností. Preto som sa podal, že ich takto spracujem. Perohač. Perohač je z kolekcie Mutant, je to vlastne polička so zrkadlom. Je vlastne perohy tvoria tú poličku a ten oval je vlastne zrkadlo. Symbolika, to nebudem nejak, každému je jasné, o čo tam ide. Dobre, to je nočný stolík Sluštička. Stolík patrí do kolekcie o motelovom príbehu. Je inšpirovaný klasickou uniformou, čierno-bielou uniformou hotelovej chyžnej. Čo viac k tomu? Sviečky, tieto sviečky to je taký jednoduchý produktík, ktorý vznikol kombináciou stopky od vínového pohára a klasickej sviečky za 10 centov. Celé sa to zlialo do jednoho produktu, je to vlastne z parafínu, kompletne odliaté, vyrába sa v týchto troch variantách. Toto je kolekcia Poézia bežného dňa, je vytvorená z imitácií knížiek, tak aby tieto produkty ostali funkčné. Je to nočný stolík, naľavo, ktorý má malé šufličky, kde sa ukladajú drobné predmety, polička a hodiny. Tak tu vidíme rohož. Rohož je nazvaná Otrok, vlastne je to inšpirované klasickou loveckou trofejou, len tá polovačka bola trošku iná. Patrí to do kolekcie Dekadentný kútik. Toto je piedestál, je to skrinka, ktorá je obyčajná skrinka, ktorá je typická tým, že keď máte pocit, že v živote prehrávate, tak sa môžete postaviť a ste vyťahnutí. Pekné. Superman. Tak to je vlastne reakcia na množstvo týchto produktíkov. Veľmi jednoduchou zmenou loga vznikol takýto vešiačik, ktorý vlastne je vyrobený pre hrdinov ukrývajúcich sa v šatníkoch pod kabatom. Najlepšie spálny asi. No, tak tu máme ďalší kúsok z dekadentného kútika a je to vlastne 5-nohý samček stolčeka, dreveného stolčeka, ktorý je momentálne v pokojnom stave a vždy dobre poslúži. Toto je stolička, je to samička stoličky, je inšpirovaná ženou, volá sa Ona. Tak ja sa aby o nej rozprávať teraz viac ako. Týri sa. Červená. Toto je keramická dozička na cukor, soľ alebo korenie. Vlastne myslím, že je jasné, čím je inšpirovaná. Má drobný korzetík a je už len na užívateľovi, či bude táto dozička slaná, sladká alebo pikantná. Stolček, jelenček, patrí vlastne k tej kolekcii toho Mutanta, čo som spomínal na začiatku, Perohačovi. Má pekné stehná, nožky. Toto je kolekcia tradičný nábytok. Tradičný nábytok preto, lebo je inšpirovaný tradičným ľudovým ornamentom, ktorý je v tomto prípade netradične poskladaný zo súčasných, ale vlastne tiež už ľudových motívov. Window, jednoduchá polička, tvare okna s jednoduchým modrým pozadím a vtáčikom na parapete.
No, toto je stolička so zásuvkou. No a vlastne je to iba to, čo vidíte, stolička so zásuvkou. Ja som tam vlastne ani nič nenavrhoval, ani som nemal nejakú ambíciu robiť nejaký dizajn. Ako ja som to len tak spojil, tú stoličku s tou zásuvkou a tak je to stolička so zásuvkou. No. Tak tu je nástenná lampa koketa. Táto nástenná lampa zvádza, ale iba ak rozsvietite tie svetla. Vlastne je to časť kolekcie Motelový príbeh. Sviečky, vlastne túto dizajn som ani ja nerobil, to spravil vlastne oheň. Pekne spravil túto štruktúru, ktorú som odlial a odlial do iného materiálu a vlastne používaním tejto sviečky oheň dokončí to, čo začal. Toto je svietnik zvon, ktorý je inšpirovaný známym náradím na čistenie odtokov zapchatých a my si ho môžeme položiť na sviatočne prestretý stôl, ktorý obedujeme a tak. Predtým umyť. A toto je náš posledný obrázok. Je to nastenný vešiačik, má pekné koketné nožičky, sukničky a týmto vlastne by sme sa radi rozlúčili. Nožičkami, ružičkami a ďakujeme vám za vašu pozornosť a dúfam, že sme vás pobavili.